Ináč som zistil, že ten šprint... Paráda, už sme došli. No, GG, no. Takže druhý pokus... Joj, aha, ty už si sa zabil. Čo sa to deje? Neviem, absolútne. OK. Tu, jak sa buglovať tam... OK. OK, ľudia, každopádne jojče, že si aj tam u nového videa a dneska som tu spoločne s F-Team. Čaute, ľudia. A dneska si natočíme druhú časť našej série. Keď ste ešte nevideli prvý part, tak sa pozrite na FTO video. Dajte mu tam odber a môžete poprípadne mi napísať do komentárov, že nejaké tipy a triky, aby sme v tejto hre boli lepší. A my vám to asi strihneme a ozveme sa vám, keď budeme vyrážať. OK, ľudia, my sme si tu robili loot a môžeme asi vyrážať. A dúfam, že nájdeme niečo dobré hneď na úvod. Mňa to nemá iba šťastie. No a ten prvý pokus bol dosť blbý. Keď ste nevideli, ešte raz hovorím, keď ste nevideli prvé video, si určite pozriete, pretože to je niečo ako taká spoločná séria, dá sa povedať, nie? Budeme točiť Dead Rails. Áno, presne. No, plný poťací v tom, hej, takže sa nám keď tak v komentároch vysmejte, že nemáme hrať, hej. Ale tak by sme boli radi, kebyže nám napíšete nejaké rady. Bo my toto akože bať nebudeme. Fú, ale veľmi nádejne tento si nevyzerá. Už ideme 3,5 kilometra. No koniec, ešte zatiaľ. No tak to GG. Ty kokos, ale fakt, ešte... Ne, prosím, stop it. Tak to GG, no. Ináč som zistil, že ten šprint... Paráda, už sme došli. No super, čo je druhý pokus. Len počkaj, nevidíme nejaký dom. OK, tak asi tomu dáme druhý pokus, nie? No, GG, no. Takže druhý pokus... Joj, aha, ty už si sa zabil. Tak ja si aspoň berem toto. No, dúfam, že toto bude trošku lepšie. No, kámo, dosť blbé to bolo. Už sme sa naučili, ja mám revolvera. Hej. Hneď to aktivovať. To čo je? Vždycky z našej série. Dobre, čo tak bude aj v treťom dieli. Prvý pokus je proste strašný a v druhom máme dve baraky vedľa seba. Stoj. A to aj teraz sa stalo? Hej, no proste jeden a tam máš druhý. A tam je tretí! Ty kokos. Lucky. Poďme na nich. Tu takto cez stenu. Von. Ako ja sa nemusím niekedy sťažovať, že sú tu také bugy. No. Bereme jeho. Milk. Dobre. Ja idem rovno z druhého. No. Keď ja tu dám palivo. A choď s vlakom bližšie ku mne. OK. Vlky, a to nie sú to tí mutanti, to sú aj vlky, kamo. To som prvý raz teraz videl. Áno. Počkaj, ty si išiel niekde ďalej? Tu je pri mne. On je už tu. Keď to ku mne s vlakom. Jo, aha, ty si tam? Kamo, mňa asi skapem. Nie. Počkaj. Ale počkaj, veď ja mám keď tak bandáž. A ja mám. Ja nemám. Ale že ťa môže... Máš. Nemám. Ty si už papal? Nie, ja som ani nemal. Ty si nezobral bandáž? Nie, ja nemám žiadny bandáž. Ty si nezobral bandáž? Asi nie. Ej, jo, kamo. No dobre, tak nevadí. Nič ani. No je, dobre, huf. Ale keď mám pickaxe v svojom hlavnom účte, tak to ide mne stačí dať jeden hit s napriahnutím a kamo mám to.
No tak, takže som doma nič, OK. Tak ideme asi na ďalší dom, nie? Aj. To ja dám palivo. OK. No ja zamrš to, dobre. Ty ich pozabíjaj, ja to tu To poberám. bola sekera. Hej. Si, ale zombíkov tu je dosť. Hej. Ja počkaj, toto si zoberiem a ideme asi do vlaku. Čo sa to deje? Neviem, absolútne. OK. Tu, jak sa buglovať tam... OK. Tak ideme asi ďalej. Teraz, keď sa prebugujem... Nie, už sa nechcem prebugovať. Nie. Stop it, please. Proste uvedím kamoša. Hej, ja som to na chvíľu nenatočil, ale ľudia, to som sa tak bugoval, že až tu máme dom, takže ideme doňho. O nie, ty budeš mŕtvý. Ty, nie, nemáš. Žiješ, dobre. Ja som ona, dobrá, jak sa volá, počkaj. Ja mám minimum životov. Minimum. Tak ja si idem do vlaku. Počúvaj. Neviem, či sa mi chce ísť do dediny, lebo to si nemal robiť. Nie, to si nemal robiť. Žiješ? Prosím, žiješ. Skúsime to, hej? Zabij. Kto tu streľa? Ja. Aha. No som agent. Dedina. Ty boha. Nejdeme nejaký... Fú, no tak poďte sem, no. Ja šerif. Joj. Poď sem. My hlavne potrebujeme teraz takého s tými fúza... Oj. Počkaj, ja ťa skúsim nejak zachrániť, hej? Alebo neskúsim. Ty nemáš ani bandáž? Nemá, pozeraj, koľko životov. Pomoc. Nie. Ty, zomboň mi nemôže ubrať. Nie, opováž sa. OK, ľudia, tak toto sa nám úplne nevydarilo. Ale to už by bolo asi pre nej všetko, si myslím. A na budúce tomu dáme ďalší pokus a dúfam, že sa dostaneme ďalej. Ak sa na to video páčilo, tak dajte like, odber a pozrite sa na FTho YouTube kanál a u ďalšieho videa. Čau.